Čaute, zdraví vás Fester a vítam vás z nášho prvého videa. Takže na tomto kanáli budem točiť vlogy a let's playe. Vlogy a let's player? To sa uvidí. Pretože som mal starý kanál, možno si pamätáte môj ksicht, Chali 4 TV, 47 odoberateľov, no proste to bolo trapas to. Tentokrát sa k tomu chcem viac venovať, strihať to a robiť to lepšie. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a ideme rovno na to. Takže si tu povieme na začiatok pár faktov o mne, aby ste o mne dačo vedeli a keď tak do komentárov by ste vám mohli posúdiť. Tým, že toto je moje prvé video, tak to bude na začiatok veľký bullshit, ale budem sa snažiť radiť vašimi radami, čo mi napíšete do komentov. Budem sa to snažiť potom opraviť. Sorry za ten obraz, lebo nemám ešte na kameru, šetrím. Som strašný blázon do youtuberov, pozerávam skoro všetkých československých youtuberov, aj tých slabších, čo nie takých slávnych nepozerávam moc, lebo nechcem kopírovať. Ale pozerávam takých slabších, že si napíšem napríklad do YouTube, že Let's Play z Minecraftu. Radím mi tu tam nejakého slabého youtubera, ktorý má 11 odoberateľov a je dobrý. Je dobrý, ale akože ľudia ho nesledujú, tak takto sa môže nájsť akože sledovanosť. To skúšajte. Môžete pomôcť novým ľuďom. No. Dúfam, že budete so mnou spokojní. Vidíme sa pri ďalšom videu. A volajte ma Fester a čaute. What the fuck, bitches.